Spoločnosť Terming, člen skupiny NG, vyrába a distribuuje teplo v slovenských mestách už viac ako 25 rokov. V júli 2019 sme prevzali do svojej správy teplné hospodárstvo v bratislavskej mestskej časti Nové mesto a v rámci 20-ročnej koncese zmluvy sme sa zaviazali k modernizácii vykurovacieho systému v hodnote minimálne 4,5 milióna eur. Modernizáciu teplného hospodárstva sme začali už v minulom roku, avšak vzhľadom na prekážky, ktoré vyplynuli z mimoriadnej situácie počas koronakrízy, sme boli nútení veľkú časť našich investičných plánov presunúť na tento rok. Modernizáciu tepelného hospodárstva sme rozdelili do dvoch častí. V prvej časti sa zameriame na rekonštrukciu sekundárnych rozvodov ústredného kúrenia a teplej vody napojených na zdroj tepla bratislavskej teplárenskej. V druhej časti zrealizujeme rekonštrukciu dvoch kotolní a primárnych rozvodov v časti Krámáre. Práce v rámci oboch častí modernizácie boli zahájené v máji tohto roku. Prvá časť by mala byť ukončená v októbri a druhá o rok neskôr v októbri 2022. Výmena rozvodov je spojená s rozkopávkami, ktoré môžu do určitej miery ovplyvňovať život obyvateľov Nového mesta. Výkopové práce sme sa preto snažili naplánovať na etapy, aby sme čo najmenšej miere znížili ich komfort. Taktiež nové rozvody tepla na báze plastu majú lepšie technologické vlastnosti, ktoré nám umožnili skrátiť celkový čas rekonštrukcie na minimum. Modernizácia tepelného hospodárstva prispeje k minimalizácii porúch a zabezpečí bezpečnú dodávku energie pre koncových odberateľov. Taktiež vďaka výmene rozvodov a technologických zariadení v kotolniach sa zvýši efektivnosť výroby a distribúcie. Efektívnejšia prevádzka tepelného hospodárstva v Novom meste prispeje k znižovaniu primárnej energie, čo bude mať pozitívny vplyv na životné prostredie.